Košice sa naďalej pripravujú na majstrovstvá sveta. Doľaďujú sa posledné detaily. O to, aby sa nielen hokejoví fanúšikovia cítili v meste príjemne, sa starajú aj mestské podniky. Bytový podnik napríklad opravuje poškodenú dlažbu a špárovanie v centrálnej zóne mesta. Dôležitou súčasťou mestského koloritu sú aj zelené plochy, o ktoré sa postarala mestská zeleň. Sme zabezpečili zatrávnenie zdevastovaných častí trávnikom okolí Styl Areny, ulice Žižkovej, ulice Štúrovej. Nasledne sme pokračovali ulicou Mlynskou, kde boli vypleté stromy v stromoradi, očistené horizontálne mreže, vysadený záhon pri Jakabovom paláci. Pokračovali sme spojovacím chodníkom Jakabov palác, železničná stanica. Problémom sú ale zelené plochy, ktoré nie sú v správe mesta Košice. To znamená, príslušné organizácie, ako sú súdy v Košiciach, respektíve policajný zbor, budú vyzvaní, aby zabezpečili upratanie týchto ploch. Aby sa skontrolovalo, či sú Košice pripravené na svetový šampionát, vedenie mesta znovu absolvovalo jednu z predpokladaných trás návštevníka mesta, aby identifikovali a odstránili nedostatky týkajúce sa najmä čistoty, poriadku a celkového vzhľadu mesta. Prešli sme si od Styl Areny po Mojzesovej, cez Alžbetinu až sem ku Jakabovmu palácu, aby sme identifikovali možné nedostatky a problémy, ktoré by bolo možné z estetického pohľadu mesta riešiť. Historické centrum mesta špatia aj staré, opustené a zdevastované budovy. Pri ich riešení má mesto takmer zviazané ruky. Môže len vyzvať majiteľov, aby súčasný stav napravili. Rovnaká situácia je aj s fasádami budov, ktoré vandali poškodili grafitmi. Majiteľov takýchto budov už mesto vyzvalo k náprave. Väčšina majiteľov podľa mojich informácií doteraz zatiaľ nereagovala a ten majiteľ, ktorý napríklad jeden reagoval, tak žiadal od mesta väčšiu pozornosť zo strany mestskej polície, osvetlenia, prípadne kamerového systému. Je to na zvážení, čo sa týka napríklad kamerového systému. Samozrejme, mestskí policajti nemôžu byť vždy a všade. Dobrou správou je, že všetky fontány, ktoré fungovali vlani, budú počas majstrovstiev sveta opäť oživovať atmosféru mesta. Fontány momentálne sú finišujú, čo sa týka pripravenosti na sezónu leto 2019, takže budúci týždeň by sme mali spustiť do takej prevádzky kontrolnej a od dňa mesta Košíc by všetky fontány teda mali byť funkčné. Svetový šampionát v ľadovom hokeji sa uskutoční v Košiciach už o necelý mesiac. Dovtedy sa ešte musia odstrániť drobné nedostatky, akými sú trčiace káble zo zeme alebo odpad vo verejnom priestranstve. Pre telke Ondrej Behún.